Pravidelne štartujeme motoring novinkami, no a aj tento týždeň ich má zopár v talóne motoristický novinár Gusto Budinský. Ahoj, Ľubo. Ahoj, Gusto. Čau. Takže predženevské predpremiéry máme nejaké tento týždeň? Máme jednu takú drobnú premiéru, aj keď drobnú možno iba s rastom. Je to novinka od Nissanu a je to nový model Invitation. Čiže drobná s rastom, to znamená, že to bude nejaký nie veľký rodinný model, ale niečo menšie? Bude to niečo, možno ľudia čakali zase nový crossover od Nissanu, ale je to naopak, je to niečo medzi Microu a Jukeom, bude to jednoducho také menšie auto. Ale Nissan sa zameral v podstate hlavne na to životné prostredie a dokonca aj najlepší ich model by mal mať nižšie emisie ako 100 gramov CO2. No to je zaujímavé, takže aj spotreba bude asi nejaká taká optimálne nastavená. Dúfajme, že do 5 litrov. Dobre, nejaká ďalšia predpremiéra? Ešte jedna z Nissanu to bude a v Ženeve ukážu aj model 370Z, ktorý prejde malým faceliftom, ale to je už na tento týždeň všetko. Aspoň čo sa týka Ženevy. Ja verím, že máš ale ďalšie novinky. Mám ešte 3 novinky a sú to také 3 auta, ktoré v týchto dňoch spoločne prichádzajú na trh a my sme už mali tú šancu, aby sme si zajazdili a sme si vyskúšali, že na čo sa ľudia môžu tešiť. A tu na Slovensku, takže dá sa povedať, že nejaké slovenské predpremiéry. Áno. Možno by som začal s japonskou novinkou, je to Subaru XV. Je to úplne nový model pre Subaru. Je to taký kompaktnejší crossover, ktorý na prvý pohľad aj na moje prvé pocity bolo veľmi dobre jazdne. A je to opäť štvorkolka, ako je u Subaru dobrým zvykom, čiže mohlo by to potešiť aj tých, čo sa radi štverajú po horách a tento sneh a arktická zima je akurát pre takéto auto. Čo sa týka toho označenia modelu, prepočul som, spomínal si? XV, aby ľudia vedeli si pozrieť aj nejaké ďalšie informácie. A je to niečo úplne iné, lebo Subaru má aj Imprezu XV, ale toto je úplne nový model, takže aby si to nemýlili. Označenie XV. Dobre, spomínal si 3 ešte, takže toto je jedna z nich, japonská, ďalšie? Ďalšie by som sa zase vrátil do Francúzska, teda do Európy. A je to nový Renault Scenic, ktorý prichádza v tomto týždni na trh a prekonal zase malý facelift, iné svetla, lepšie plasty v interiéri a jednou novinkou je aj systém na rozpoznávanie jazdných pruhov, čo je úplne prvýkrát pre Renault. V tomto aute. Určite. Renault Scenic je také trošku väčšie rodinné auto, ale mne sa zdá, že táto automobilka tiež ide tým smerom ku spotrebe a také tie nové motory 1.6-kové, dízlové by už tam mali byť, čiže aj pri tomto aute. Áno, máš pravdu, doteraz Renault má veľmi známy motor 1.5 DCi, ktorý ponúka dokonca aj Nissan, mal vo viacerých autách. Ale od minulého roka už Renault predstavil nový motor 1.6 Diesel Energy. My sme o ňom už samozrejme v motoringu informovali dávnejšie a nájdete ho aj v tomto novom aute. Nižšia spotreba, lepšie emisie a hlavne je to povedal by som, že o poznanie silnejšie ako tá 1.5, čiže povedal by som, že veľmi dobrý krok. No a posledným modelom je Citroën DS5. Je to auto, ktoré sme už ukázali divákom, možno s krátkom videu, ale tentokrát sme mali možnosť sa na ňom zviesť aj v Bratislave. A je to, povedal by som, nový zaujímavý model a hlavne je to taký vstup do veľmi luxusného segmentu pre Citroën. Vyzerá zaujímavo to auto. A je to možno prvý Citroën po dlhej dobe, v ktorom si myslím, že majiteľ sa môže naozaj píšiť týmto autom. Takže DS5 je už za dverami, toto, čo sme mali, je predpremiéra, ale ešte čaká teda oficiálna premiéra. Ja by som povedal, že v najbližších mesiacoch uvidíme toto auto, neviem, či na bratislavskom autosalóne alebo pri inej príležitosti. Gusto, ja ti ďakujem za novinky a teším sa na ďalšie opäť o týždeň. Ahoj.